Jedna z týchto otázok je väčší chyták, než vyzerá. Toto znie ako preklep, ale je to realita. V ktorej krajine sa hovorí viac než 800 domorodými jazykmi? Papua Nová Guinea alebo Indonézia? Je to Papua Nová Guinea, ak si toto trafil, daj subscribe. Ktorá krajina v Južnej Amerike má ako úradný jazyk holandčinu? V finále je detail, ktorý si veľa ľudí na mape nikdy nevšimne. Ktorá krajina má viac ostrovov, Indonézia alebo Filipíny? Je to Indonézia. Ak si toto dal správne, daj subscribe. Koľko štátnych hymien má Nový Zéland? Toto je presne ten typ faktu, čo ľudia tipnú zle. Názov Ekvádor odkazuje na čo? Na rovník alebo na meno objaviteľa? Je to rovník? Ak si toto vedel, hoď like. Koľko si trafil?